som sa vyjadril k situácii, ktorá vznikla v koalícii a súčasne aj poďakoval tým, ktorí ju pomohli vyriešiť. V prvom rade by som chcel povedať, že máte už asi nasnímané reakcie koaličných partnerov a môžem potvrdiť, že ráno bola koaličná rada. Je mi veľmi ľúto, kam táto situácia vyeskalovala včera, pretože nepamätám si situáciu, aby poslanci Národnej rady podmieňovali svoje politické predstavy ultimatívne a blokovali Národnú radu tak, ako sa to včera stalo vďaka poslancovi Huliakovi a dvom, ktorí sa k jeho ambícii hlásia. Chcem povedať, že ľudský mi je veľmi ľúto, že pán Blcháč ako ťažko chorý pacient musel prísť dnes do práce a ohroziť svoje zdravie, napriek tomu, že opozícia si bola vedomá, že táto situácia je riešiteľná a neposkytla včera hlasy. Ale tými zodpovednými ľuďmi nie sú opoziční poslanci, ale sebectvo Huliaka a spol. Ja som si prečítal dnes ešte pred týmto vyhlásením aj pozíciu predsedu vlády, ktorý veľmi tvrdo povedal, že my nedovolíme kupčenie ani vydieranie nikoho vo vzťahu k vládnej koalícii. Je treba, aby aj z mojich úst zaznelo, že akákoľvek situácia by bola, my sa vydierať ani v SNS klube nedáme. Ja mám čisté svedomie voči týmto trom poslancom, ktorým sme po voľbách dokonca vrátili takmer 300 000 eur. Moja požiadavka bola, aby išli na našu kandidátnu listinu nezávislí, slobodní. A stále verím, že ich nikto nezlomil, respektíve neovplyvňuje. Ak ich však ovplyvňuje ich ego, tak včera to zásadne prehnali. A ja verím, že sa to opakovať nebude. A dnes som presvedčený, že koalícia ukázala, že zákony prechádzajú 76-kou. Do budúcna možno zmeníme hlasovania tak, že sa bude hlasovať len niektoré dni, čo požadujú aj poslanci v koalícii, ale aj v opozícii, aby mohli oveľa viac pracovať aj v regiónoch. A poviem, že všetko zlé je na niečo dobré, lebo sa pripravuje aj nový rokovací poriadok. Chcem sa ale ospravedlniť pánovi Blchačovi, že tak bezcitne dnes napriek tomu, že boli upozornení aj poslanci okolo pána Huliaka, ho donútili prísť do práce. Verím, že bude úspešne bojovať so svojou chorobou a že mu to neohrozilo zdravie. Vo vzťahu ešte k pozícii v klube môžem povedať, že áno, nebránime sa tomu, aby sme vypočuli požiadavky, ak je tu nejaká nespokojnosť, ale vnímam, že zatiaľ nikto nedefinoval svoju predstavu okrem toho, že Huliakovci podporujú ďalej vládu. Ako náhle by svoje predstavy pretavili do nejakého materiálna, oceňujem aj pozíciu Roberta Fica, ktorý povedal, že sám sa bude angažovať aj z pozície zložiek na to, aby tento proces bol čistý a transparentný, aby nepripomínal obdobie vlády Mikuláša Dzurindu a aby sme vládli slobodne a čestne. Takže toľko som chcel k tejto situácii, ktorá vznikla v Národnej rade. Chcem povedať, že mohli ste vidieť, že všetky zákony prechádzajú. Dnes dokonca vláda schvaľovala aj právo na ochranu. Ja verím, ktoré v budúcnosti bude realizované, tak aby aj ten vzťah médií a občanov bol slobodný a seriózny, aby bola určitá zodpovednosť aj za informácie, ktoré sa šíria v politike. A chcem povedať, že stále vláda má nadpolovičnú väčšinu, stále Robert Fico ráta so 79-kou a verím, že slobodne a čestne ľudia okolo Huliaka bez ekonomických požiadaviek, ktoré im nikto nesplní, opak je pravdou, ak by sa takýto náznak objavil, budeme ako koalícia
rázne konať. Takže ak sú nejaké otázky, nech sa páči. Šokujúco, tak ako tú drzosť včera, kedy blokovali Národnú radu. A myslím, že stanovisko premiéra bolo dnes jasné a ja stojím plne za tým stanoviskom, ktoré premiér povedal a začínam to vnímať už ako taký pokus o vydieranie a vtedy ja som nemilosrdný a tvrdý. Takže určite najprv chceli ostať v klube, potom nechceli ostať v klube, potom podmieňovali a na konci dňa sa ukazuje asi, že tie myšlienky nie sú čisté a že sú čím ďalej viac zišné. Čo si viete predstaviť ako nejaký taký kompromis na spoluprácu, čiže podpísanie, pretože predpokladám, že asi prístup k koaličnej rade to nebude, zároveň odkladanie koaličnej zmluvy, žiaden spoločný partner teda nepodporuje? Viete, na to, aby ste si s niekým podali ruku, musíte definovať vlastne, čo ho trápi. Do dnešného dňa my sme nemali definované a ostali sme zo dňa na deň prekvapení s tým správaním, takže nemému dieťaťu ani vlastná matka nerozumie. To, čo sa deje, je podľa mňa pre Huliakovcov nešťastné. Ja osobne sa nechcem k ním osobne vyjadrovať, ale niektoré mediálne výstupy, ktoré pán Huliak urobil aj vo vzťahu napríklad Dani Kolárovi, považujem za stratu súdnosti. Takže ja som šokovaný, my nemeníme nič v tejto pozícii a uvidíme, čo život prinesie a každý si píšeme svoj politický príbeh, ale určite ani Robert Fico, ani Hlas, ani my sa nedáme tlačiť, nedaj Bože vydierať alebo tlačiť k stene. Idete do osobnej roviny. Sú veci, ktoré človek musí odkomunikovať, ale sú veci, kedy s človekom, ktorý proste stále stupňuje a nevie, čo chce, sa komunikovať nedá. Potrebujeme asi, aby im trošku vychladli hlavy. Ja som to vysvetlil pani Ježovej a v tejto situácii nikto ani len náznakom nemieni na takúto hru nabehnúť. Zároveň by ste spomenuli, že tie útoky alebo vyjadrenia už sú pomerne osobné. Do akej miery sa dá ďalšie 3 roky takto fungovať? Lebo asi budete potrebovať tie 3 hlasy navyše. Čiže ako si viete presne po všetkých tých vyjadreniach, ak sa to bude spolu? Ja minimálne môžem povedať za poslanecký klub SNS, že aj to, že nepodporili Martinu Šimkovičovú, nás zomklo. A ja si myslím, že sa tie vzťahy utužili. A myslím si, že jasne aj priebeh Národnej rady ukázal, že tá situácia je riešiteľná, nie je katastrofálna. Pán predseda, členovia klubu SNS včera na Margot Kovaničnú krízu, ktorá teda naozaj jasne pretrváva, tvrdia, že najbližší ťah a rady je na predsedovi vlády Robertovi Ficovi. Čo teda očakávate, že aký krok a aký ťah by mal Robert Fico urobiť v rámci nejakého toho vnútrokoaličného? Ale ja som vám povedal, že dnes sa Robert Fico vyjadril a tam máte odpoveď na to, čo sa ma pýtate a prečítajte si, aké je jeho stanovisko. Ja nemôžem za neho rozprávať. Ak je ešte posledná otázka? Ak nie, ďakujem. Pekný deň. Ďakujeme za sledovanosť, odber a like. Pracujeme na ďalších videách Vaša politická scéna.